Nové československé hviezdy ulice Kramaroš, ne? Luš Mareš, ne? Vás zaručene dostanú. Keď budem slobodná, tak sa mi ozví. Tak ako našich hostí. V Čechách už som bol hviezda, to no? Ešte. Tebe tam nikto neznal. Ja som sa... To neviem. Nikto nie je dokonalý. V utorok o 20:35 na Jojke.